Ak les vyvráti vietor alebo napadne podkôrny hmyz, tak máme v podstate dve možnosti, čo s tým môžeme urobiť. Buď ten les necháme na prirodzený vývoj, alebo ho vyťažíme a potom vysadíme umelý les. To, čo s tým lesom urobíme, ale výrazne ovplyvní jeho budúcnosť. Jednoducho si to môžeme ukázať na pár fotografiách. Keď les necháme na prirodzený vývoj, budeme sa chvíľku pozerať na mŕtve stromy. Niekomu sa to môže zdať nepríjemné, no smrť stromov je rovnako prirodzená ako smrť všetkých ostatných organizmov. Mŕtve stromy navyše lákajú pralesné druhy organizmov a obohatia pôdu. Po 14 rokoch už vyzerá nový les takto. Všimnite si, že príroda si vyberá iné stromy ako človek. Namiesto smrekov dominujú jarabiny. Polomy tu boli aj predtým a niekde sa les mohol vyvíjať prirodzene. Na týchto miestach vidíme, že po 70 rokoch už jarabiny prerastajú ihličnaté stromy. Vzniká zmiešaný les. Les si udržuje rozmanitú štruktúru aj v nasledujúcich storočiach. Striedajú sa tu stromy rôzneho veku aj rôznych druhov. Preto je les veľmi silný a odolný. Druhý prístup spočíva v tom, že odumreté stromy z lesa odstránime. Neznamená to, že nezahynuli, len ich nevidíme. Pri ťažbe ale zničíme pôdu a podmienky pre život lesných druhov. Namiesto prirodzenej obnovy vytvárame les podľa našich predstav. Sadíme stromy vhodné pre produkciu dreva, nie tie, ktoré by vybrala príroda. Husté a monotónne hospodárske lesy sú o 70 rokov nestabilné a opäť podliehajú kalamitám. Cyklus sa opakuje. Opakovanie rovnakého prístupu prináša rovnaké výsledky. Ak chceme mať o 100 rokov stabilný, rozmanitý a funkčný les, mali by sme to aspoň v národných parkoch nechať na prírodu.